Moja mama pred rokmi bola na takom večierku pred dôchodcov a boli tam takí starí ľudia a prišla s takým smiechom oči, alebo si vypočula, ako pri vedľajšom stole jeden staručký detko hovoril svojej žene: Mariša, ja keď umrem, ja tam nechcem mať výrytvo poslednú s Bohom. Daj mi tam pekne. A keď umrem, ležať budem, hopcup tralala. No, inak... No iba keby tam dal dovidenia, aby Mariša vedela, čo ju čaká. Čo ju čaká. A že už dlho to trvá. No, čierny humor je čierny humor. Ja mám rada čierny humor. A pri tejto téme som si spomenula na takú MMS-ku. Kamarát mi poslal na dušičky, aby bolo veselšie, ale ja to akceptujem. Vychádza z takej parádnej, tapacírovanej truhly chlapík, tak dobre nahodený a drží si takto čelo. A v tej bubline je napísané: Doriti mobil. To mi tak len prišlo na um pri tejto téme.